S láskou pre vás prekladám ďalšie dielo Márii Sanchez, ktoré hlboko zmenilo môj pohľad na svet. Nie len svet okolo mňa, ale najmä na môj vnútorný svet. Pomohlo mi posvietiť si na moje slepé miesta a pochopiť ich ako cenné správy namiesto nepriateľov. Moje meno je Elena Petrus, som psychologická poradkyňa. Ak ťa toto dielo oslovilo, veľmi ma poteší tvoja spätná väzba. Prosím, podpor moju prácu tým, že klikneš na like a subscribe. Ďakujem ti, že si tu. S láskou, Elena Petrus. Dnes už našťastie rozpoznávame popri fyzickom násilí aj emocionálne násilie. Napríklad v podobe vývojovej traumy alebo traumy z narušenej citovej väzby. Tieto formy zranení sa čoraz viac vynárajú v každodennom živote, aj v terapii a duchovnom sprevádzaní. Uvedomujem si, že je to veľmi silné tvrdenie. Nechcem však nič spochybniť, len otvoriť priestor pre nové vnímanie nášho vnútorného sveta a jeho slepých miest. Roky som váhala, či svoje skúsenosti a poznania z osobnej cesty uzdravovania ponúknuť aj verejnosti. Až hlboký vnútorný impuls a spoločné učenie v jednej výcvikovej skupine ma priviedli k rozhodnutiu podeliť sa s vami. Esencia. Naše sebavnímanie ovplyvňuje, ako sa vidíme a ako predpokladáme, že nás vidia iní. Často si odvodzujeme naše vlastnosti zo svojho pozitívneho obrazu o sebe a vylučujeme to, čo doň nezapadá. Práve táto nevedomá obrana spôsobuje vnútorný tlak a povinnosť, symptóm musí byť uzdravený, aby obraz o sebe nebol ohrozený. Netrpíme samotným symptómom, ale bojom medzi tým, čo chceme byť a tým, čo cítime. Uzdravenie neprichádza z úsilia niečo odstrániť, ale z toho, že niečo nové pribudne. Láska, prijatie, pravdivosť. Transformáciu nemožno vynútiť. Transformácia sa deje. Budeme sa učiť vnímať naše symptómy z novej perspektívy. Kniha nás krok za krokom povedie k pôvodnej prarane, kolektívnej rane, aby sme jej porozumeli hĺbšie a objavili v nej dôležité posolstvo pre náš život. Nevedomá identifikácia. Ako úvod by som ti opäť rada predstavila jeden príklad. Muža, nazveme ho Ben, ktorý trpí silnou chronickou únavou. Už po pár hodinách aktivity denne je tak vyčerpaný, že nie je schopný ďalej fungovať. A to ho veľmi zaťažuje. Medicína nenašla žiadne vysvetlenie pre Benov stav. Preto už 2 roky vyhľadáva rôzne psychologické terapie v nádeji, že opäť pocíti silu v sebe. Keď som Bena spoznala, bolo rýchlo jasné, že na ceste sebapoznania už prešiel kus cesty. Vie presne popísať, čo prežíva, ako je to, ako sa vo svojom vnútri orientuje. Nie len čo hovorí, ale aj ako, vidno z toho veľkú núdzu, v ktorej sa nachádza. Často mu stekajú slzy po tvári, keď opisuje svoju situáciu. Jeho najväčšou túžbou, ako hovorí, je vymaniť sa z toho pekelného kruhu. Úplne prirodzene sa teda pýta, ako by mohol prekonať svoju emocionálne zaťaženú stránku či symptomatiku. Našťastie je Ben pripravený zaoberať sa aj svojim emocionálnym rebríčkom pocitov a pozrieť sa na problém v inej hĺbke. Práve tomu sa budeme venovať. Ako sme už videli o Emmy, aj Ben sa v dôsledku svojho emocionálneho hodnotenia nevdojak silno stotožňuje s určitými stránkami osobnosti. Jedným z následkov je,
že cieľom jeho vnútornej hierarchie je usilovať sa o žiaduce, osobnostné stránky a zároveň sa od nežiadúcich dištancovať, čo sa mu však nedarí. Výsledkom je vnútorné utrpenie. Benová situácia, podobná symptómom chronickej únavy, sa môže javiť ako výsostne ťažká. Ale dôležitá otázka znie, je to naozaj tak? Môže byť to, čo prežívame ako slabosť, v skutočnosti vnútorná sila? Dve vnútorné pozície. Ben každodenne vníma svoju bezmocnosť, ako ho veľmi vyrušuje. Ako keby bol ňou zaplavený a nevedel proti nej nič urobiť. Túži, aby už konečne zmizla. Ale ona sa vracia. Keď sa na Benovú situáciu pozrieme z odstupu, uvidíme, že nejde len o jednu, ale dve základné pozície vo vzťahu k jeho bezmocnosti. Pozícia číslo 1. Osobnostná stránka, ktorá sa cíti bezmocná. Pozícia číslo 2. Osobnostná stránka, ktorá chce bezmocnú stránku odstrániť, lebo ju ruší. Keby sme sa Bena spýtali jednu z 3 overovacích otázok, napríklad otázka, ktorú môžeme dať výlet a splní nám všetky želania, s veľkou pravdepodobnosťou by si želal, aby ho bezmocnosť okamžite opustila. To by ukazovalo, že sa s touto stránkou nestotožňuje, teda ide o pozíciu číslo 1, ktorú sa snaží odstrániť pozícia číslo 2. Skrytý zámer. To, čo intenzívne prežívame, nemusí automaticky znamenať, že sa tým aj vedome identifikujeme. Ak si Ben nie je vedomý tejto identifikácie, stáva sa, že sa v psychoterapii a duchovnej práci znova a znova dostáva do kontaktu s bezmocnosťou, no bez toho, aby sa mu podarilo prejsť k jej jadru. Práve naopak. Pokúša sa ju napraviť alebo odstrániť. Z toho vzniká riziko, že všetka jeho snaha, terapia, meditácia je nevedome motivovaná snahou utiecť od časti svojho vnútra. Nevedomé identifikácie. Ako úvod by som opäť rada použila príklad a predstavila ti muža. Pritom záleží na tom, či pracuje počas terapeutického sedenia so svojimi presvedčeniami alebo nastaveniami mysle, či vedie dialógy so svojimi osobnostnými aspektmi, či sa zaoberá so svojou biografiou, či sa intenzívne prežíva svoje pocity z okamihu na okamih, venuje sa regulácii svojho nervového systému, robí prácu s vnútorným dieťaťom, podstupuje hypnotické regresné sedenia, obracia sa na široké spektrum energetických liečebných prístupov alebo medituje a navštevuje kurzy jogy, aby aspoň trochu dostal svoju silu do toku. Skrytá otázka, ktorá riadi všetko jeho úsilie a tým aj určuje smer, znie: čo musím urobiť, aby konečne zmizla moja bezmocnosť? Ale ako sa môže priblížiť k niečomu, čo celú dobu odmieta? Jeho symptóm je obrazne povedané ako lopta, ktorú chce spustiť bez toho, aby ju predtým skutočne chytil. Aby ju mohol pustiť, musel by ju najprv skutočne prijať. Ale to nie je možné z doterajšej Benovej identifikácie. Dúfam, že som ti týmto pohľadom dokázala ozrejmiť Benovú situáciu a ukázať, prečo niektoré symptómy pretrvávajú bolestivo aj po rokoch terapeutickej skúsenosti, alebo zostávajú takmer nedotknuté. Aby si doteraz prečítané vedela aj emocionálne zariadiť v kontexte identifikácie, rád by som ťa znova pozvala k malému cvičeniu. Skôr, než začneš s cvičením, prečítaj si ho celé.
alebo vypočuj. Aby si vedela posúdiť, či by pre teba momentálne nebolo príliš náročné. Ak sa počas cvičenia cítiš preťažená, preruš ho. Môžeš si ho zopakovať aj neskôr na svojej ceste uzdravovania. Prosím, dávaj na seba pozor. Ak ti to miesto, kde sa práve nachádzaš, umožňuje, povedz svoje odpovede nahlas. Pomôže ti to zostať sústredená. Ak to momentálne nie je možné, odpovedaj tak, aby si mohol svoj hlas počuť aspoň vnútorne. Cvičenie. Na prípravu si prosím ešte raz prečítaj 3 kontrolné otázky, ktoré už poznáš z časti 1. Prvá otázka bola, keby prišla víla a povedala by ti, že ti môže okamžite tento symptóm zobrať, čo by si povedala? Druhá otázka. Smie tento symptóm, ktorý ma trápi, zostať navždy? Teda smie byť? Tretia otázka. Smú iní ľudia vidieť, keď je môj symptóm aktívny? Vyhrať si chvíľku času, keď budeš nerušená. Zatvor si oči a niekoľkokrát sa hlboko nadýchni. Aby si sa mohla lepšie sústrediť, zameraj sa pri výdychu trochu viac na jeho dĺžku. Mal by byť pocitovo o niečo dlhší než nádych. Použij teraz všetky 3 kontrolné otázky na tento symptóm a vnímaj, čo sa v tebe objavuje. Ak by odpovede na kontrolné otázky mohli byť podrobnejšie, ako by zneli? Daj tej časti svojho ja, ktorá chce hovoriť, alebo tým častiam trochu priestoru, aby ťa nepreťažili. Klaď si otázky a hovor nahlas odpovede, ak je ti to možné. A keď si odpovieš, pomaly priveď svoju pozornosť späť do miestnosti. Otvor oči, trochu sa ponaťahuj a rozhliadni sa v priestore, kde sa nachádzaš, aby si sa lepšie zorientovala. Potom, ako si cvičenie urobila, ti môžu nasledujúce 2 otázky pomôcť reflektovať tvoje vnímanie počas cvičenia a poznatky, ktoré z neho vyplynuli. Objavilo sa v odpovediach niečo, čo ťa prekvapilo? Čo by si na základe svojich odpovedí povedala? S čím si hlboko vo vnútri stotožnená v súvislosti so svojimi symptómami? Skontroluj si, či chceš okamžite pokračovať v čítaní, alebo si radšej dáš cvičenie na posilnenie zdrojov alebo prestávku. Môže byť znepokojujúce dostať sa do kontaktu s hlbšou identifikáciou. Niekedy potrebujeme najprv trochu uzdravujúceho odstupu. Cvičenia na posilnenie zdrojov nájdeš na poslednej strane tejto knihy. Dočasný súcit. Pri tomto špeciálnom pohľade na našu identifikáciu nemá byť samozrejme znevážené, že psychologická a duchovná práca môže v našich životoch už veľa zmeniť. Pretože toto je skutočné a platné. Pri niektorých symptómoch, kde si hovoríme, že tento symptóm nechcem mať, je zmena možná, ale súvisí to s tým, ako hlboko siaha koreň symptómu do nášho vnútra.
Zaujímavý jav, že naše symptómy majú rôzne úrovne zraniteľnosti, si podrobnejšie rozoberieme neskôr. Najskôr je potrebné sa týmto myšlienkam postupne priblížiť. Pri hlbokom koreňovom zranení, ako sa to obvykle vyskytuje pri tvrdohlavo sa opakujúcich psychických alebo psychosomatických symptómoch, hrá otázka, s čím som vnútorne vlastne stotožnený, veľmi dôležitú úlohu. Ak nám to nie je jasné, často sa objavujú situácie ako u Bena. Počas jeho sedeniach môže prechádzať veľmi intenzívnymi procesmi, bez toho, aby sa aspoň na okamih identifikoval s tou bezmocnou stránkou hĺbke seba. Môže tento aspekt v psychologickom alebo spirituálnom sedení veľmi silno cítiť, prijať ho navonok cez symboly a hlboko súcitne ho spoznať. Ale pokiaľ nedôjde k skutočnému vnútornému stotožneniu sa v hĺbke, teda túto bezmocnosť nechcem mať, čo mám urobiť, aby to konečne zmizlo, môže vzniknúť na najvýš prechodný súcit s touto stránkou osobnosti. V Benovom prípade s jeho stránkou bezmocnosti. Mohli by sme sa domnievať, že potom by sme jednoducho mali spracovať tú osobnostnú stránku, ktorá hovorí, nechcem mať bezmocnosť. Napríklad tým, že ju predstavíme ako symbol v priestore, alebo ju pochopíme ako vieru. Ale možno si spomínaš na vysvetlenia k tomuto v časti 1. Týmto spôsobom sa nemôžeme dostať mimo náš rebríček pocitov, pretože každý úmysel vymaniť sa z neho opäť len potvrdzuje, že niečo iné by malo byť správnejšie. U Bena by teda okamžite znova vyvstala otázka, ktorá stránka v ňom chce tú osobnostnú časť nechcem mať bezmocnosť vlastne riešiť? Pri odpovedi na túto otázku sa s veľkou pravdepodobnosťou opäť dostaneme presne k tej stránke ja, ktorá sa riadi mottom. Dobre, aj keď túto časť osobnosti, ktorá nechce mať bezmocnosť, spracujem, stále sa chcem tej bezmocnosti na konci zbaviť. Ako už bolo popísané, na tejto úrovni nie je možné nájsť dlhodobé, hlbšie riešenia. Mohli by sme sa domnievať, že potom by sme jednoducho mali spracovať osobnostnú stránku, nechcem mať bezmocnosť, napríklad tým, že ju predstavíme ako symbol alebo ako vieru a začleníme ju do priestoru. Ale možno si spomínaš na vysvetlenie v časti 1? Týmto spôsobom sa nemôžeme dostať mimo náš rebríček pocitov. Pretože každý úmysel sa z neho vyslobodiť len znova potvrdzuje, že niečo iné je správnejšie. U Bena by teda okamžite znova vyvstala otázka, ktorá stránka v ňom chce vlastne spracovať tú osobnostnú časť, ktorá hovorí, nechcem mať bezmocnosť? Pri odpovedi na túto otázku sa pravdepodobne opäť dostaneme práve k tej istej stránke ja, ktorá koná z motívu nechcem mať bezmocnosť. A teda by ju chcela aj spracovať. Takže pokiaľ by som pracovala aj s touto osobnostnou stránkou, ktorá nechce mať bezmocnosť, ostávam stále v rovnakom kruhu. Už bolo popísané, na tejto úrovni nemôže vzniknúť dlhodobé riešenie. Súcit, ktorý pociťujeme počas sedenia voči sebe, môže byť síce veľmi skutočný, no väčšina netrvá dlho, pretože hĺbšia identifikácia tento symptóm ma nesmierne vyrušuje v mojom živote, musí byť znova a znova aktivovaná. Pôsobí to ako neustály podtón, ktorý kvôli nášmu hlbokému emocionálnemu rebríčku síce priznáva tejto neželanej stránke právo na existenciu, ale nie právo na bytie.
A znova sa dostávame k 3 kontrolným otázkam, ktoré nám pomáhajú rozlišovať medzi právom na bytie a právom byť tolerovaný, ktoré sa môžu na začiatku javiť podobne. Z mojej skúsenosti pri sprevádzaní ľudí viem, že rozpoznanie slepých miest môže byť na začiatku mätúce alebo dokonca frustrujúce. Je to pre nás osobne aj kolektívne tak neznáme, že nás to konfrontuje. Preto sa tento kontakt môže javiť veľmi rušivo. Ak ťa to vystihuje, rád by som ti povedala, že tieto pocity sú súčasťou cesty. Je to ako zástavka na našej liečivej ceste, ktorá si najskôr vyžaduje určitý čas v tomto procese, než sa pôjde ďalej. Až v nasledujúcom hlavnom priestore sa ponúka možnosť rozvinúť hĺbšie pochopenie našich psychických a psychosomatických symptómov. Za predpokladu, že dokážeme rozpoznať, s ktorou stránkou v nás sa vnútorné utrpenie spája. Ako ukazujeme viackrát, naše utrpenie v súvislosti so symptómami úzko súvisí s našimi slepými miestami. Opakované bolestné objavovanie sa symptómov má, ako opisujem, dôležitú funkciu, keď ide o to žiť viac samých seba. Je tento vzťah ako nútené manželstvo alebo milostný vzťah? Ako subtilne pôsobia naše identifikácie v pozadí, opísala nedávno na jednej z mojich podujatí veľmi výstižne žena, ktorá hovorila o svojom probléme s nadváhou. Po tom, čo sa už istý čas zaoberala témou s veľkým súcitom k sebe a objavila osobnostnú stránku, ktorá kvôli biografickým zraneniam opakovane siaha po jedle, bola prekvapená, keď pár dní pred našim stretnutím čítala článok o injekcii, ktorá údajne rýchlo odstraňuje tuk z tela. Jej prvá myšlienka bola: túto injekciu určite chcem mať. Následne uviedla, že po všetkých súcitných skúsenostiach, ktoré so sebou mala v súvislosti so svojím problémom s jedlom, vôbec nečakala, že v sebe nájde takúto silnú túžbu. Tento príklad ukazuje, je veľký rozdiel v tom, či sa zaoberáme sami sebou preto, lebo vo vzťahu k svojmu utrpeniu nevidíme inú možnosť, alebo preto, že sme sa pre seba rozhodli, ako by išlo o skutočnú alternatívu. Vnútorná cesta sa u väčšiny ľudí začína utrpením a tým pádom je túžba po zmene prirodzene a úplne pochopiteľne spojená s bolesťou. To znamená, že naša motivácia hľadať pomoc sa veľmi často najprv zakladá na identifikácii. Nechcem mať tento symptóm. Až keď je tlak dostatočne vysoký, dostaneme sa na začiatku svojej cesty až do bodu, keď sa nám symptóm, napríklad migréna, javí ako život v nútenom vnútornom manželstve. Opakovane nás to zasahuje. Trápime sa a nedokážeme sa z toho vyslobodiť, tak ako Ben zo svojej bezmocnosti. Ten najdôležitejší prvý krok k tomu, aby sa z vnútorného, núteného vzťahu mohol pomaly vyvinúť skutočný, milostný vzťah, spočíva v tom, že sa staneme vedomými svojej vnútornej identifikácie. Aj keď toto uvedomenie môže v niektorých situáciách už priniesť väčšie pochopenie alebo dokonca skutočný súcit so sebou samým, zostáva hĺbšia osobná časť v nás, naďalej nevidená a zakotvená v tomto vnútornom nútenom vzťahu. A čaká, kedy bude môcť byť rozpoznaná a oddelená. Pretože ak sa v zásade nechceme rozlúčiť so sebou samými, zostávame v neustálom vnútornom boji,
ktorý nás môže zaviesť do bolestivej bezvýchodiskovosti. Jedna veta, ktorá túto zúfalosť často vyjadruje, znie: Už som toho toľko spravila. Prečo sa to konečne nelepší? Pokiaľ nerozpoznáme skutečnú identifikáciu, zostávame uviaznutí v bludnom kruhu. Aj keď sa po psychologickej alebo duchovnej stránke cítime pokojne a naplnene, môže v nás na hlbšej úrovni nevedome pretrvávať vynútený vzťah. To sa samozrejme nemusí diať v každom prípade, ale určite stojí za to preskúmať to s láskyplnou pozornosťou voči sebe. Pretože pokoj, ktorý sa v nás usídlil, môže byť aj výsledkom toho, že sme počas sedenia splnili požiadavky našej emocionálnej hierarchie v duchu motta. Dnes som niečo spravil, aby som svoj symptóm transformoval, integroval alebo pustil. Som teda na dobrej ceste a to ma upokojuje. Táto motivácia však môže spočívať aj v tom, venujem sa ti, milý symptóm, ale len preto, aby si nakoniec vypadol. A práve s týmto vnútorným postojom nemožno symptóm skutočne uzdraviť. Ak totiž pri emocionálnom utrpení narazíme na hlbokú identifikáciu, nemožno sa autenticky uvoľniť. Táto osobnostná časť, ktorá nikdy nedostala skutočné právo na existenciu, sa v nás znova a znova ozýva v nádeji, že konečne získa právo byť tu, v našom živote. Osobnosť, ktorá sa snaží byť prijatá už od nášho detstva. Integrácia a transformácia sa dejú. Keď ti bola otázka, s čím som vlastne vnútorne identifikovaná, jasnejšia, pravdepodobne si už mohla všimnúť, že sa s ňou nespája priame emocionálne uvoľnenie. Aj keď by sme si to mohli myslieť, emocionálne sa zvyčajne nič neuvoľní. Skôr sa uvoľní niečo vtedy, keď obidve časti osobnosti v nás môžu na hlbokej úrovni spolu nájsť miesto. Z rovnakého dôvodu sa niečo vo vnútri integruje alebo transformuje. Nie preto, že by sme to chceli, alebo si to predsavzali. Integrácia a transformácia nie sú priamym cieľom. Dejú sa vždy len ako dôsledok. Pri každom impulze niečo integrovať, transformovať alebo rozvíjať sa ako určitá osobnostná časť sa môžeme pýtať: ktorá časť vo mne to chce a prečo? Podstata prečítaného, esencia. Pre naše skryté identifikácie pritom takmer vôbec nehrá úlohu, či sme psychologicky alebo duchovne vzdelaní, alebo sme bežným, súkromným človekom. V profesionálnom prostredí môžeme mať síce viac skúseností a nadhľadu ako človek v núdzi, ktorému chceme čestne a úprimne pomôcť. No ak sme sa doteraz sami tejto téme hlbšie nevenovali, vrátane vlastnej emocionálnej hierarchie, môže sa stať, že máme rovnaký slepý bod ako človek oproti nám. A to aj vtedy, keď ide o identifikáciu s určitými črtami osobnosti. Lebo, a to zdôrazňujem veľmi úctivo, toto slepé miesto máme takmer všetci. Bez hlbšieho osobného skúmania totiž podľa mojej skúsenosti zostáva neviditeľný. Otázka v rebríčku emócií nám ponúka možnosť vôbec rozpoznať hlbšiu identifikáciu. Len preto, že niečo intenzívne cítime, ešte neznamená, že sme s tým aj vnútorne identifikovaní. Aj keď máme vo všeobecnosti pocit, že nás naše vytrvalé psychické alebo psychosomatické symptómy opakovane prepadávajú, v skutočnosti sme s nimi zvyčajne identifikovaní,
s tou časťou osobnosti, ktorá ich odmieta a nechce mať.